Ahojte, vítajte opäť po dlhšej dobe v našej PNC obývačke. Dneska sa pozrieme na produkt, ktorý bol extrémne očakávaný a je to UPC 151 Scarlet & Violet. Som zvedavý, že ako na tom tento produkt bude. Ja už som ich síce pár otvoril, ale spolu si ich ešte na životu porovnáme s predchádzajúcimi UPCčkami a pozrieme sa, čo sa tam schováva. Taktiež dáme jednu rýchlu súťažičku o Booster Bundle 151, takže stay tuned, pozerajte videjko a poďme na to. Takže Ultra Premium Collection Scarlet & Violet 151. Boxík, ktorý na skrinke vyzerá luxusne. Naozaj, že áno, dokonca môžem povedať, že sa mi páči možno aj najviac zo všetkých, keďže je tu môj krásny Mew. I keď veľký konkurent je za mňa práve Celebration, ten boxík je super od pohľadu, na omak, na všetko. Čo mňa trošku prekvapilo, že tento box je najväčší zo všetkých Ultra Premium Collectionov. Nečakal som to, neviem ani prečo, ale je výrazne väčší ako všetky ostatné. Naozaj, že výrazne. Čo sa týka však kvality, keď ho človek chytí do ruky, tak príde prvé sklamanie z tohto UPCčka. Je to proste meký papierik, ktorý sa nám tu prehýba, jak do neho tlačíme, akokoľvek. Tá krabica sa normálne dá krčiť. Je to normálne, že krabica jak z ETBčka. Len je veľká, ligotavá, čiže na prvý pohľad super, krásny farebný Pokémoni z hora. Krásna zadná strana, kde je nám všetko popísané, ako má byť. Promá, ktoré sú úžasné, aj keď nám je ľúto, že toto není absolútne top chase hit, tak ako v japonskej verzii. Ale taká tá je nádherná, čiže čo sa týka tých promokariet, musím povedať, že super. Jediné sklamanie, že nemajú až takú hodnotu, ako by sme možno chceli. Ale o to sú zase sú o to dostupnejšie, čiže veľmi fajn. Dobre, poďme do toho, poďme si to pozrieť. My sme si už osobne dvomi týmito UPCčkami prešli z VV a neboli vôbec špatné, ale o tom, že ako sa to ťahá z týchto UPCček, sa presvedčíme teraz ešte aj spolu. Mal som totiž to veľmi veľa názorov, že to z nich padá ťažko. Mal som veľa názorov, že to z nich padá výborne. Nám osobne to zatiaľ vyšlo vždycky. Vždycky sme mali nejaký altár, dokonca v jednom sme mali že dva. Takže, OK, prvý pocit, rozoberáme to. Otvorili sme, dali sme dole papier z toho, teda igelit. ETBčkový obal proste dávame dole. To je také, že niečo, čo som nečakal, že spravia ako Ultra Premium Collection, čiže Pokémon Company šetrí, kde sa dá. Bohužiaľ, ale nevadí, prežijeme to. Dizajn tohto vymazlený. Naozaj krásne, pekne sa to ligoce dúhovými odleskami. Tie potlače sú napríklad strieborné, ale naozaj sa to ligoce pekne. Keď to spravíte takto, jak som to spravil ja teraz, tak je to presne tak, jak sa to robiť nemá, lebo nám vypadne komplet celý obsah, presne takto. Čiže otvárať vždycky, keď to leží. Takže poďme spraviť nápravu, necháme to všetko vypadnúť, láhneme si ho tak, jak má byť a šup sem, šup tam. To je tak, keď sa boxíkov otvorí málo. No, za normálnych okolností by sme tu mali tento trojkejsík promokariet. Tie promokarty, ako sme sa už bavili, sú naozaj že super. V strede máme metalový Mew, toto slúži ináč aj ako holder, respektíve ako taký podstavček, čiže dá sa to takto vystaviť. Mne osobne sa to nepáči, ale niekomu sa to páčiť môže. Takže Mew EX Altart promokarta, Mew EX Gold metalkarta a Mewtwo nad mestom. To sú naše tri promokartičky v tomto sete, ktoré sú naozaj pekné, za to im nepovieme ani jedno zlé slovo. K zlým slovám sa ale za chvíľučku vrátime. Prenádherný coin. Absolútne prenádherný. Na neho aj vyťahnem, lebo to je, že top topov. Takto krásny coin za mňa ešte proste nikdy nebol. To je, že brutálne, neskutočné. Je to možno aj preto, že mám Juha rád, ale je super. Krabička za mňa veľmi slabé. Slabý dizajn, je to zo všetkých strán v zásade to isté. Očakával som od nej, že tam buchnú aspoň toho Mewa, aspoň to nejaké pekné logo 150 jednotky alebo niečo. Tá krabička je za mňa hodne slabá. Ale nemôže byť všetko úplne tip-top. Máme k tomu samozrejme 16 boostrikov, ktoré nám tu vypadli, takže tam sa pohrieme, že či z nich niečo dostaneme. No ale za mňa teraz najväčšia hrôza, ktorá mohla prísť, ktorá sa stala, je to, že celé to dojde s takýmto čínskym plastíkom, ako nájdeme niekde na trhovisku, keď si kúpime guličkovú pištoľ za 2,99, tak presne v takom niečom by som očakával, že bude uložená.
z toho mi prišlo popravde smutno, keď som to prvýkrát uvidel. Stráca toto balenie, to útra, čo píšu na tej krabici. Za mňa veľké sklamanie, ale OK. Povedzme, zavrieme si oči, je to balenie, je to iba nejaký ten prvotný pocit. Obsahovo toto UPCčko je super, nádherná podložka, asi ste ju všetci už určite, asi predpokladám, že ste ju videli, je tam vlastne tento Mew a siluety Pokémoníkov, je veľmi pekná, môžeme si ju ukázať potom, ale nechcem ďalšiu rozbalovať, jednu rozbalenú mám, tu som si aj nechal, lebo sa mi fakt páči. Takže, máme to všetko vybavené, dojmy z krabíc a z balenia sme si povedali a teraz sa poďme pozrieť, čo reálne sa môže nachádzať v týchto boostroch. 151 sa nám podľa mňa vyvíja veľmi pekne a veľmi podľa očakávania, respektíve podľa môjho neočakávania, ale dúfania. Strašne som sa bál na začiatku, že ten set jak klesol extrémne, že čo vlastne teraz a moje nádeje sa prikláňali k tomu, že ľudia zistia, že tie pulverity nie sú až tak úžasné, jak si veľa z nich myslí, že tie karty naozaj majú nejakú hodnotu a prestane sa to strieľať po cenu a tak sa v tejto chvíli aj deje. Ceny sa pomalinky vracajú naspäť, čo je za mňa že veľmi fajn. Takže poďme nájsť niečo pekné, nejaký altík a potešiť sa z toho. Ale ešte predtým, než to začneme otvárať, tak si vyhlasíme súťaž o tento Booster Bundle Scarlet and Violet 151. A mňa by zaujímalo, že aká je vaša top chase karta alebo karta, ktorá sa vám najviac páči práve z edície Scarlet and Violet 151. Napíšte komentár, dajte odber. Zlosovanie o tento booster bundlík si dáme na niektorom z našich streamov, ripenshipov, ktoré bývajú buď čtvrtok alebo sobotu. Napíšeme to ešte potom sem do komentárov, aby ste si to všetci vedeli overiť, respektíve do popisu videa a samozrejme budeme výhercu kontaktovať. A teraz už bezodkladne sa púšťame do openingu 151. Kartrik 1, my sme kartrikoví ľudia, my ich máme radi. Otvorili sme nespočetne veľa týchto boostrikov a zatiaľ sme stále nenašli Godpack. Čiže to je niečo, v čo dneska tak trošku dúfame. Reverzový Pikachu, Shellder a prvý minihitík je Arbok EX. Čiže Godpack je v podstate asi jediný milestone, čo nám zo 151 chýba. Už sme potiahli v zásade všetko, niektoré veci aj viacejkrát, ako napríklad takého Venosaura, ktorého sme potiahli asi 12 krát. Za to Blastoise sa nám podarilo potiahnuť len jedného, čiže je to zaujímavé, že naozaj niektoré karty. Omanite, Single Gold Star, parádička. Podľa mňa veľmi ťažké je vyskladať tieto single goldy, aspoň to ja mám pocit, že to padá, že extrémne málo. Takže Blastoise nám zatiaľ uniká. Charizardy nejaký boli, ale Blastik stále len jeden. Čo sa týka kvality kariet, keď sa pozrieme ešte tak, že overal na tento set už po nejakej dobe, tak naozaj, ak máte potenciálnu PSA 10, asi by som to riskol a poslal, lebo nevyzerá, že ich bude nejako extrémne veľa. Ešte som nepovedal čísla, že koľko je desín, čo týka populácie, ale zatiaľ pomerne bieda. Ja som mal zatiaľ dve karty, ktoré som bol taký, že fú, to asi pošlem, že tie majú šancu. A je to naozaj že z obrovského množstva hitov. Čiže ale máme Altartík, takže nás zatiaľ nesklamal ani jeden Ultra Premium Collection 151, čo týka hitov. A let's go! Zapdos Altart! Zapdos EX! Práve Zapdosa jedného mám, že v absolútne mintovom stave. Čo sa o tomto úplne povedať nedá, lebo je tu malý Linky White napravo hore, čiže toto je nádherná karta, aj čo týka centeringu do Alba. Ale nie je to práve tá PSAčková karta. Je to, že extrémne ťažké tu nájsť niečo, čo je že v mint kvalite. Ale už v tejto chvíli sme spokojní, našli sme jeden z top altartov, čo je bomba, česká to je samozrejme Charizard, EX altart. No a kebyže ešte nájdeme niečo pekné, napríklad takého Pikachu alebo niektorého zo starterov single goldy, ale ináč zatiaľ v každom boosteri bol hit, ak sa nemýlim.
Čiže zatiaľ celku šťastne, to sme to asi zariekli a samozrejme. Ale aj tu bola holoenergia. Tie holoenergie sú nádherné, paterná je super. Naháňajú sa samozrejme svilly, čím väčší počet, tým lepšie. Od tých 5 už je to také podľa mňa, že v celku zaujímavé, 5-6. Ja osobne som najviac napočítal 6, počul som už o tom, že niekto mal 7, to už je akože celku asi raritka. Takže tak, svidlíky sa naháňajú. Oho! Miu EX! OK, takže za nás 151 Ultra Premium Collection. V celku bomby. Zatiaľ sme mali všetky zárobkové, čo nemôže povedať každý, naozaj s veľa ľuďmi som sa bavil a napríklad dneska konkrétne o tom, že prvé UPCčko dvaja zardi a potom ďalších 11 skoro nič nepadlo. My sme zatiaľ 3 z 3, tak to je neuveriteľné. To je že neuveriteľné, ešte golda do toho. Tak toto je že fire UPCčko. Dúfajme, že to nebolo, že všetky hity hneď na začiatku a už teraz sa tu len znudíme pri prázdnych pekoch, ale toto je už v tejto chvíli naozaj, že absolútna bomba. A ak by nám skočilo ešte niečo iné, tak to je život. Takúto krásu nám tu robí Poké Company. Squirtle, single gold, máme starter, tí startery idú okolo 20 eur všetci. Už v tejto chvíli tu máme vyťahnutú hodnotu tohto UPCčka, takže je ten produkt super, ja neviem, že či máme len nejakú rignutú caseu, kde to proste fakt, že padá, kde to natlačili. Lebo máme tu v komunite aj ľudí, ktorých som videl, že čo potiahli odtiaľ. Pozdravujeme Luky. A nepodobalo sa to vôbec tomuto. Drowsy a Joltik. Takže druhý boostrik bez hitu, ak dobre počítam. Čo je celku šialené. Konečne sa nám podarilo urobiť pekný opening naozaj aj spolu s vami. Už sme sa báli, že sme si to šťastie vyťahali z tých prvých UPCčiek. Ale našťastie sme boli schopní ukázať aj vám, že ako krásny tento set môže byť. A potiahli sme niektoré fakt, že z tých krajších kariet. A to je že úplná bomba. Takže ešte poďme ten Godpack a spokojný spinkať. Grimer, Arcanine, Snorlax, Voltorb Reversový a Beedrill Hollow. Takže žiaľ, neprišiel. No a čo sa týka ďalších produktov 151, tak čo mám v celku, že aj odskúšané a potvrdené aj ďalšími ľuďmi, tak veľmi dobre sú na tom púrejtovo zabrusové boxiky. Tie zabrusové boxiky, tam to naozaj že v celku padá. Není to tutovka samozrejme, ale sú tam podľa mňa lepšie púrejty na nie nejaké extrémne veľkej vzorke, ale pomerne veľkej, ako napríklad tých Alakazamových boxov. A samozrejme obľúbené bebečka, tie Booster Bundle, druhá golda. To je neuveriteľné. Miu EX! Je toto možný? Tak toto je, že absolútne sick opening. Neuveriteľné. Wow. Wow, každej máme dneska. Dneska si objednáme picošku. Nádhera. Pozrieme si všetky hity na konci a že ich je požehnanie. Toto som popravde nečakal. Ďalšia holoenergia, už štvrtá. Scyther, Clefey, bolo Pikachu. Tu je snáď každý produkt. Giovanni's Charisma Full Art. Tak toto, wow, toto rozhodne nie je štandardné UPCčko. Normálne sa začína trošičku už pomaličky chvieť z tohto, čo sa tu deje. Lebo v tomto UPC už v tejto chvíli sme podľa mňa, že 150 eur plus. 100 určite. Wow. Máme čo ukazovať. Tak toto je zatiaľ, že best opening zachytený na kameru z nášho podania jednoznačne. To je že fakt neuveriteľné.
Poďme ešte jeden alt, nech niekoho klepne. Beat real a last pack. Last pack, wow. Tak toto je že šialenstvo. Vy tam aj vidíte ceny podľa card marketu, je to podľa 30-dňového priemeru. Ja som ich nevidel, ale veľkú väčšinu plus minus viem odhadnúť, čiže vidím, že to napadalo fakt, že slušne. Vileplume. Není druhý altartík, ale akože vôbec sa nesťažujem, že vôbec. Takže poďme si pohrieť, že čo nám prinieslo 16 boostrov. To mi príde až nefér voči niektorým z vás, ktorých hity som videl. Čiže 4 holo energie, 2 obyčajné EX-ka, Wigglytuff Arbok, zlatá energia, Omanyte a Pikachu, ktorý ide hneď do našej zbierky, to ešte nemáme, Joanie's Charisma, Mew EX Gold, Squirtle, Mew EX a Zapdos EX Altart. Normálne som, že speechless. Extrém. Bomba. Toto je niečo, čo podľa mňa človek by mal zažiť niekedy v živote. A UPCčka nám to zatiaľ prinášajú. Čiže z môjho pohľadu zatiaľ UPCčka naozaj doporučujem. Ešte som zle nemal. Za čo si musím zaklopať. Dúfam, že ani nebudem. Ten produkt, čo sa týka obsahu, je naozaj krásny, čo sa týka prevedenia, s ním nie som spokojný, ale kým sa na neho len pozeráte a nezačnete ohmatávať, je to bomba. Takže ďakujem krásne, že ste tu dneska s nami boli, že toto s vami môžeme zdieľať, lebo to som fakt nečakal. Dajte do komentáru, ktorý je na váš najobľúbenejší Pokémon zo 151, respektíve karta, ktorú by ste chceli mať doma. A ešte raz pripomeniem, ste v súťaži o tento Booster Bundle 151. Takže majte sa krásne a vidíme sa niekedy, či už v ďalšom videu alebo na live streame. Čaute!